Proč jsi se rozhodl pro téma, které si ve své diplomce rozpracoval? Témou mojej diplomovej práce bolo skupinové odporúčanie pre inteligentnú televíziu. A skupinové odporúčanie alebo celkovo personalizácia mi príde veľmi atraktívna, približovanie obsahu k preferenciám konkrétnych ľudí mi príde fakt zaujímavá, takže som sa tomu chcel venovať podrobnejšie. Zažil si během přípravy diplomky krušné chvíle? Stalo se něco, s čím si nepočítal? Co to bylo? Tak ako čas pokračoval, mal som pocit, že sa exponenciálne zrýchluje, takže toho času bolo pravda, že málo, ale to boli len také bežné problémy. Máš nějaké praktické rady pro mladší spolužáky, které psaní diplomky čeká? Tak čím skôr začnete, tým viac toho potom od vás budú očakávať a tým viac sa narobíte, ale to pravda, že nie je zlé a viac toho stihnete, budete mať väčšie výsledky, takže oplatí sa makať. Jak jsi reagoval na zprávu o tom, že jsi se dostal do finále ACM Spy? Šiel som na obed, ale potešilo ma to a bolo to určite zadosťučinenie. Připravoval jsi se nějak speciálně na dnešní prezentace? Pripravil som si prezentáciu, prekonzultoval som ju s mojím vedúcim, aby som si vlastne ujasnil myšlienky, aby som bol si istý, že to, čo chcem povedať, je jasné aj iným ľuďom. Takže v podstate tá prezentácia bola hlavná. Jaká další finálová diplomka tě nejvíc zaujala? Páčil sa mi asi kolega, ktorý sa venoval hrám a mi prišlo vlastne veľmi zaujímavé to, čomu sa venoval a myslím, že si ju prečítam, aspoň časť, to mi prišlo fajn. Jakou barvu mají desky tvojí práce a myslíš, že to nějak ovlivnilo porotu? Tak to si skutočne nepamätám, asi modrú a určite ich to ovplyvnilo a toto bude hlavné kritérium, podľa ktorého sa budú rozhodovať. Verím tomu. Co uděláš s vírou? Tak spýtajte sa ma, ak vyhrám.